Čo to máš, Maxi? Hráš sa, áno. Na pláži. Kam si sa vybral? No čo to ty máš, čože? Jajaj. Jaj, kyblíček. Poď ukázať maminke, poď. Čo tam je, vlny sú tam veľké? Veľké vlny sú tam, áno. Ideš do vodičky? No jajaj. Kam ty ideš? Kam si sa vybral? Hopi! Hopi, šup! Maxi? Maxinko, čo robíš? Čo to kopeš? Ukáž nám. Ukáž, čo kopeš. Ukáž mi dierku. Ty si robíš dieračku, ty si taký šikovný. Áno. Ale. Môžku tam strčíš? No jej. Maxi, zamávaj pápa, Maxi. Maxiček, povedz pápa. Povedz pápa, babi. Povedz babičky, ahojte. Všetkých vás zdravím. No jo, a už jdu.